V prvom rade, čo to vlastne je a na čo to slúži rastový hormón, GH, tiež známy ako somatotropín, je proteínový hormón produkovaný v prednej časti hypofýzy, čo je žľaza nachádzajúca sa v mozgu. Jeho hlavnou úlohou je regulovať rast, vývoj a metabolizmus v organizme. Rastový hormón hrá kľúčovú rolu v mnohých biologických procesoch, a to najmä rast a vývoj. V detstve je rastový hormón nevyhnutný pre normálny fyziologický rast a vývoj. Riadi rast kostí a tkanív, čo vedie k zväčšeniu telesnej hmotnosti a dĺžky u detí. Regenerácia a oprava tkanív. Rastový hormón hrá dôležitú úlohu v regenerácii a oprave buniek, tkanív a orgánov. Pomáha obnoviť a posilniť bunky počas spánku a po fyzickej aktivite. Lipolýza. Podporuje lipolízu, čo je proces rozkladu tukov na energiu. To môže viesť k zníženiu telesného tuku. Podporuje glukoneogenézu, čo znamená tvorbu glukózy z iných zdrojov než uhlohydráty. Týmto spôsobom pomáha udržiavať hladinu glukózy v krvi. Zvýšenie svalovej hmoty má anabolické účinky, čo znamená, že podporuje tvorbu nových buniek a tkanív. To môže zahrňovať aj zvýšenie svalovej hmoty a sily. Zlepšenie hustoty kostí. Má pozitívny vplyv na hustotu kostí a mineralizáciu, čo môže pomôcť predchádzať osteoporóze. Podpora imunitného systému. Môže mať vplyv na imunitný systém, pomáhajúc organizmu odolávať infekciám a chorobám. Ako zvýšiť GH rýchlo a v takej miere, aby priniesol viditeľné výsledky? Primárne sú dve cesty. Buď siahnuť po v kulturistike zneužívanej verzii injekčne podávaného GH, čomu sa ale z dôvodu nebezpečia voči zdraviu na tomto kanáli venovať nebudeme, alebo ho zvýšiť self-hackom prirodzene. Čiže dostať svoje telo do takej fázy, kde začne GH produkovať vo výrazne zvýšenej miere. Tento stav sa dá dosiahnuť prostredníctvom tzv. Fasovania, čiže fastingu. Tento proces, na rozdiel od mnohých iných dnes propagovaných 100% zaručených spôsobov, ako chudnúť či nabrať svalovú hmotu, je podložený vedeckými štúdiami, ktoré sú verejne dostupné. Z danej štúdie vyplýva nielen priamy vplyv na zvýšenú hladinu GH, ale zároveň aj zvýšenie rastu svalovej hmoty. Najrýchlejšie dosiahnuteľný systém fastovania pre nováčika bude denný fasting 20+4, to znamená 20 hodín bez príjmu akejkoľvek potravy, voda, káva a čaj je OK. Prerušený 4-hodinovým oknom na stravovanie. Ak ti to práca a povinnosti dovolujú, ideálne je mať stravovacie okno po obede do 18. hodiny, ak cvičíš do obeda, prípadne opačne, tak aby hladovanie prebiehalo počas a ešte aspoň hodinu po cvičení. Fasting ako taký prináša celú škálu ďalších benefitov, takisto ako aj zvýšená produkcia GH. Týmto hackom sa povenujeme v ďalšom videu.